Láska je trpělivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, nevystatuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nemyslí na zle, neteší sa v nepravosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne. Svätého, čo Boh spojil, človek nej nerozlučuje. Ja by som chcel mladom manželom zaželať všetko šťastie, všetko zdravie, všetku lásku do spoločných dní, mesiacov, rokov, 10 ročí na spoločnú cestu životom. Som bol pritom, to bolo brutálne. Poviem Andrejovi, že v živote som si nemyslel, že mám tak skvelého brata a že budem mať tak skvelú švagrinu, ako ju mám teraz. Tak ďakujem vám a super sa zabávam.